Dobrý deň vám prajem. Dúfam, že sa všetci počujeme, alebo teda dúfam, že ma počujete dobre. Dovolím si vás privítať na dnešnom online seminári. Sme radi, že ste sa k nám pripojili a veríme, že čas, ktorý tu spolu strávime, bude pre vás užitočný a inšpiratívny. Dovolím si vás upozorniť, že tento seminár bude nahrávaný, následne bude zostrihaný a zverejnený na internetovej databáze videí YouTube a na našej webovej stránke, na našej stránke programu. Ak by ste mali akékoľvek otázky alebo pripomienky, neváhajte ich zdieľať prostredníctvom chatu alebo počas diskusného bloku, ktorý teda bude na záver tejto našej prezentácie. Poprosím vás, keby ste si stlmili všetci mikrofóny, aby nás to teda aj ostatných nerušilo. Ďakujem teda za vašu účasť na tomto seminári a prajeme vám prínosný a užitočný seminár. Za mňa dovoľte, aby som sa predstavila. Moje meno je Aneta Bugárová. Pracujem na oddelení prvostupňovej kontroly riadiaceho orgánu. Za kontrolu som si pre vás pripravila nasledovné témy z dnešného teda programu, ktorý vám bol zaslaný. A ide o témy predkladanie čiastkových monitorovacích správ, teda monitorovacích správ na úrovni partnera, predkladanie ZDV, čiže príslušných účtovných dokladov ZDV, uskutočnenie kontroly na mieste počas realizácie projektu účtovníctvo a archivácia dokumentov, ktoré súvisia s projektom. Po mojej prezentácii kolegyňa z Centra pro regionálny rozvoj Českej republiky odprezentuje verejné zákazky dle českej právnej úpravy a kolegovia z SPVS vám odprezentujú publicitu projektu, monitorovanie na úrovni projektu, predkladanie žiadosti o platbu a zmeny v projekte. Čiže prešla by som teda na prvý slajd, ktorý sa týka predkladania monitorovacích správ a výdavkov na partnerskej teda úrovni, teda za každého partnera. Tieto monitorovacie správy sa predkladajú v zmysle harmonogramu a monitorovania predkladania výdavkov, ktorý tvorí prílohu číslo 3 zmluvy o NFP. Tento harmonogram už teda pred podpisom zmluvy bol vami odobrený aj teda schválený. A prostredníctvom tejto monitorovacej správy sú partneri povinní informovať o dosiahnutom pokroku v súlade teda s harmonogramom monitorovania a predkladania výdavkov. Národnému kontrolórovi prostredníctvom tejto monitorovacej správy predkladajú alebo podávajú priebežné informácie o postupe realizácii projektu, o uskutočnených aktivitách projektu. V rámci prvej monitorovacej správy sú partneri povinní informovať a monitorovať aj obdobie pred podpisom zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Teda vo všeobecnosti sa toto obdobie začína deň po dni predloženia žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Zároveň to nás teda čaká v záverečnej monitorovacej správy na svojej teda partnerskej úrovni. Partner monitoruje obdobie... Omlouvám se, že do toho skáču, ale nevidíme prezentaci. Je to možný? Slováci ju vidia. Také vidím. Pracujeme na tom, ospravedlňujeme sa. My ji taky vidíme, ale v Brně. Ano, my v Brně ji taky vidíme. Já ne teda. My vidíme tiež. Vidia všetci teraz prezentáciu, prosím? Áno. Ne. Ne. Ano. Áno. Áno. Aj tí, čo predtým nevideli, áno? Já stále ne. Tak skúste sa prosím, tí, čo nevidia, odhlásiť a znova prihlásiť. Dobře.
Počkáme teda, kým sa ešte odhlásia a prihlásia, tí, ktorí nevideli prezentáciu. Tak je to v poriadku teraz, keď ste sa odhlásili a prihlásili naspäť? Áno, je to už dobre? Áno, áno, ďakujem. Super. Takže potom teda záverečná monitorovacia správa na úrovni partnera monitoruje obdobie od začiatku prvého monitorovacieho obdobia od momentu ukončenia realizácie do momentu ukončenia aktivít projektu. Každý partner projektu je povinný v záverečnej monitorovacej správy na úrovni partnera popísať priebeh posledného monitorovacieho obdobia a zároveň stručne zhrnúť priebeh realizácie všetkých aktivít projektu od začiatku až po koniec realizácie, ale toto nás čaká až v záverečnej monitorovacej správe. V zmysle teda programovej dokumentácie je periodicita predkladania monitorovacích správ 6 mesiacov a pri projektoch na 1 milión eur sú to 3 mesiace. Máme tu na novinku oproti minulému obdobiu, kde sa monitorovacia správa predkladá iba elektronicky prostredníctvom systému ITMS 21+, a postup predloženie tejto monitorovacej správy je zverejnený na stránke nášho programu a v časti ITMS. Ešte by som teda chcela zdôrazniť pri monitorovacích správach, že overenie monitorovacej správy alebo schválenie výdavkov, ktoré boli popísané v monitorovacej správe alebo ktoré vyplývajú z uskutočneného procesu verejného obstarávania, ktorý je teda popísaný v monitorovacej správe, neznamená, že tieto výdavky boli odsúhlasené a overené a odsúhlasené v tejto monitorovacej správe. To sa deje až v následujúcich krokoch, keď predkladáte zoznam deklarovaných výdavkov. Ďalej, predkladanie monitorovacích správ a výdavkov. Tu by sme si povedali, že monitorovacia správa sa predkladá, ak výška výdavkov za monitorovacie obdobie neprekročí sumu 10 000 eur, tak partner projektu predkladá iba monitorovaciu správu v zmysle teda harmonogramu monitorovania predkladania výdavkov. Tieto termíny na predloženie sú záväzné, čiže monitorovaciu správu musíte podať vždy. Ak partnerovi počas celého roku nevzniknú výdavky vyššie ako 10 000 eur, ktoré by prekročili uvedenú sumu, môže ich predložiť po dohode s národným kontrolórom. Tieto výdavky môže predložiť aspoň jedenkrát ročne v akejkoľvek výške. Čiže keď vám vzniknú výdavky raz za rok vo výške 5 000 eur, tak po dohode s národným kontrolórom viete predložiť ZDV spolu s monitorovacou správou. Ak výška výdavkov za dané monitorovacie obdobie presiahne 10 000 eur, partner predkladá kontrolórovi monitorovacú správu spolu so ZDV na kontrolu. Teraz by sme si povedali k monitorovacej správe bez ZDV, čiže bez výdavkov, iba k samostatnej monitorovacej správe, ktorú predkladáte teda do 30 dní od ukončenia monitorovacieho obdobia. Táto monitorovacia správa sa vkladá prostredníctvom funkcionality komunikácia v systéme ITMS, podpísaná štatutárnym zástupcom. Vkladá sa do systému ITMS elektronicky, čiže v PDF-ku. Ak štatutárny zástupca má osobu splnomocnenú, ktorá podpisuje zaňho tieto doklady, monitorovaciu správu a doklady súvisiace s realizáciou projektov, vždy dokladáte k monitorovacej správe do ITMS aj toto splnomocnenie. Národný kontrolór má lehotu na kontrolu monitorovacej správy 30 kalendárnych dní. Ak národný kontrolór počas kontroly monitorovacej správy zistí nejaké pochybnosti, nezrovnalosti, nejaké neúplné informácie alebo tam niečo chýba, tak pošle vám monitorovaciu správu formou odpovede cez komunikáciu v ITMS na doplnenie. Táto lehota, teda tých 30 kalendárnych dní, sa tým pozastavuje, sa prerušuje a zvyčajne lehota na opravu alebo doplnenie monitorovacej správy je 7 kalendárnych dní, ale národný kontrolór môže stanoviť lehotu kratšiu alebo aj teda dlhšiu na doplnenie. Ak teda národnému kontrolórovi formou odpovede
Na doplnenie monitorovacej správy vložíte upravenú monitorovaciu správu do systému ITMS, tak národný kontrolór cez teda túto komunikáciu a monitorovaciu správu schváli, napíše vám do predmetu schválenie monitorovacej správy číslo 1 a odošle vám ju a tým môžete považovať, že monitorovacia správa je schválená. Toto všetko sa bude diať iba cez prostredníctvom ITMS, čiže nebude vám chodiť žiadne e-maily, čiže monitorovaciu správu schválenú si nájdete v ITMS. A potom by som vás chcela tu poprosiť, že ak budete mať monitorovacie správy na doplnenie, treba to všetko riešiť iba formou odpovede na daný záznam, aby vznikalo také reťazenie k tomu danému k tej danej jednej monitorovacej správy, že aby ste nevytvárali v ITMS zase ďalšiu komunikáciu a zase, aby ste nevkladali tú opravenú správu zase do novej komunikácie, aby bola iba otvorená jedna komunikácia, aby sme pracovali všetci. Ďalší slajd máme monitorovaciu správu spolu so ZDV. Tu predkladáte na kontrolu tiež do 30 kalendárnych dní od skončenia monitorovacieho obdobia prostredníctvom, teda tiež iba elektronicky prostredníctvom ITMS 21+. Národný kontrolór má na kontrolu monitorovacej správy a ZDV 90 kalendárnych dní od prijatia ZDV z MSA do ITMS. Lehota tu na doplnenie alebo opravu je tiež zvyčajne z pravidla 7 kalendárnych dní, ale aj tu si môže národný kontrolór určiť kratšiu lehotu alebo dlhšiu lehotu. Túto monitorovaciu správu zo ZDV predkladáte buď, ak vám teda vyšli výdavky v danom monitorovacom období vyššie ako 10 000 eur, alebo ste po dohode s národným kontrolórom raz za rok teda predkladáte MS spolu so ZDV. Výstup z tohto celého je schválená monitorovacia správa, ktorú nájdete v prílohe v ITMS, príloha k ZDV. A výstup z kontroly je návrh správy alebo správa z kontroly, ale tieto dva dokumenty vám prídu elektronicky do e-schránky. Tam si ich nájdete, ZDV, a nejaké prílohy schválené, to všetko si nájdete v ITMS, schválenú monitorovaciu správu ZDV časť B, to si všetko nájdete v ITMS v prílohách, avšak správa z kontroly a návrh správy z kontroly vám príde do vašej e-schránky. Teraz by sme si povedali niečo k monitorovacej správe, k obsahu. Monitorovacia správa zhruba je asi taká istá ten formulár ako v minulom monitorovacom období. Čiže na prvej strane máme hore hlavičku typ monitorovania, priebežné alebo záverečné, čiže zaškrtnete to obdobie, ktoré teda je, čiže bude to priebežná správa, alebo teda ak bude záverečná správa, už posledná, tak zaškrtete poličko záverečná správa. Poradové číslo monitorovania, tam uvediete, či sa jedná o prvú monitorovaciu správu, druhú, tretiu alebo štvrtú. V zmysle teda harmonogramu monitorovania a predkladania výdavkov. Monitorovacie obdobie tiež uvádzate teda od do v zmysle harmonogramu, aké ste si tam uviedli dátumy monitorovania a predkladania výdavkov. Časť číslo 1, základné údaje o projekte, uvediete názov projektu, kód ITMS, riadiaci orgán je teda Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Názov fondu, tam je to predpísané Európsky fond regionálneho rozvoja, názov programu Interreg Slovensko-Česko 21-27, názov priority, tam sú rolovníky, z ktorých si vyberiete v zmysle teda, ako ste si projekt podávali, názov špecifického cieľa taktiež vyberáte z rolovníka. Tu je taká novinka oproti minulému obdobiu, že ak ide o investičný projekt, tak začiarknete áno, ak je projekt neinvestičný, tak začiarknete nie. Identifikačné údaje partnera, uvádzate názov partnera, za ktorého sa monitorovacia správa predkladá. Ďalej typ partnera uvádzate vedúci partner alebo partner projektu. Sídlo partnera, čiže vaše sídlo, či ste alebo nie ste pláca DPH, štatutárny zástupca daného partnera, telefón a štatutárneho zástupcu, meno spracovateľa monitorovacej správy, telefón a e-mail na spracovateľa monitorovacej správy a taktiež vás poprosím uvádzať aj e-mail na hlavného partnera projektu.
Miesto realizácie projektu uvádzate teda okres, vyšší územný celok, poznámku k miestu realizácie projektu, čiže ak to ide o nejaký amfiteáter alebo cyklotrasa, tak sa to tam tak uvádzate teda nejakú bližšiu informáciu. Ďalej ďalšia tabuľka. Pri implementácii projektov realizovaných v rámci programu Interreg Slovensko-Česko 21-27 je potrebné dodržiavať súlad s horizontálnymi princípmi podľa článku 9 nariadenia 2021/1060, čiže to je vo všeobecnosti je to zabránenie akejkoľvek diskriminácii z dôvodu pohlavia, rasy alebo etnického pôvodu, náboženstva alebo vierovyznania, zdravotného postihnutia, veku alebo sexuálnej orientácie, alebo teda aj zásady DNSH, čiže nespôsobovať významnú škodu. Tieto zásady DNSH sa týkajú najmä investičných projektov, kde teda by bolo potrebné, aby ste teda realizovali alebo túto zásadu dodržiavali. A pri neinvestičných projektoch je dôležité, aby ste obstarávali, ak obstarávate v rámci projektu nejaké spotrebiče, tak tieto spotrebiče musia minimálne patriť medzi dve najlepšie dostupné energetické triedy podľa príslušnej legislatívy. A teda v zmysle tohto ste ako prijímateľ povinní doložiť údajové listy výrobkov v priebehu kontroly realizácie projektu, čiže asi v tom ZDV danom, kde predkladáte takýto výdavok, tak doložíte nejaký energetický certifikát alebo nejaký certifikát k danému výrobku. Opis realizácie projektových aktivít a akcií, časť číslo 5, čiže tu uvediete zasa názov typu akcií a projektové aktivity, ktorú teda ste si zvolili v žiadosti o NFP. Uvádza sa plánované obdobie realizácie od do, čiže od plánované obdobie sme sa dohodli, že by ste uvádzali začiatok prvého monitorovacieho obdobia a koniec do konca záverečného monitorovacieho obdobia a skutočné monitorovacie obdobie, aby ste uvádzali naozaj skutočné obdobie, v ktorom teda daná aktivita sa uskutočnila, nejaký seminár alebo nejaké stretnutie, neviem, podľa druhu aktivity. A dôvod môžete popísať, ak by sa daná nejaká akcia alebo aktivita neuskutočnila, tak popíšete, že z akého dôvodu sa neuskutočnila a kedy ju plánujete uskutočniť, aby teda národný kontrolór mal úplné a kompletné informácie. Dajme tomu, ak sa vám nedarí s verejným obstarávaním, tak popíšete problémy, ktoré vznikli a kedy ho plánujete ukončiť. Prejdeme si na tabuľku číslo 6, to sú hodnoty merateľných ukazovateľov výstupu stanovené v žiadosti o poskytnutie NFP. Tu nám máte teda poradové číslo, tam je rolovník, z ktorého si vyberáte plánovanú hodnotu, ako ste si dali v zmysle teda v žiadosti o NFP, skutočnú hodnotu, za ktorú ste dosiahli za dané monitorovacieho obdobie tohto ukazovateľa. A ďalej je tu stĺpec miera zapojenia v žiadosti o NFP, čiže to sa berie celkovo, akú máte mieru zapojenosti ukazovateľa na projekt. Čiže ak by sme brali účastníkov napríklad, tak plánovanú hodnotu máte 40 účastníkov, napríklad skutočnú hodnotu v danom monitorovacom období ste mali 10 účastníkov nejakého podujatia a miera zapojenia v žiadosti o NFP, teda celkový počet účastníkov za projekt bolo v žiadosti NFP uvedené 100, takže uvediete 100 a do komentára uvediete, že ste sa podielali, že zatiaľ z tých 100 plánovaných celkovo z projektu sa zúčastnilo 10 účastníkov. Ďalej tabuľka číslo 7, hodnoty merateľných ukazovateľov výsledku. Vyplňa sa najneskôr pri záverečnom monitorovaní, čiže taktiež z rolovníka si vyberiete merateľný ukazovateľ výsledku a takisto plánovaná hodnota, skutočná hodnota, miera zapojenia. Ak ste nemali nejakú plánovanú hodnotu alebo skutočnú hodnotu, už teda potom následne nie, tak uvádzate do týchto stĺpcov N/A. Ak ste nemali teda merateľné ukazovatele výsledku, lebo nie každý prijímateľ má stanovené merateľné ukazovatele výsledku. Tabuľka číslo 8, cezhraničná spolupráca. Tu je potrebné teda uviesť priebeh spoločnej realizácie, zabezpečenie spoločného personálu a spoločného rozvoja v projekte.
Čiže môžete popísať zapojenie personálu spoločného z oboch strán hranice, ako teda prebieha spolupráca. V tabuľke číslo 9 uviesť, akým spôsobom došlo k naplneniu cezhraničného dopadu v projekte, čiže môže vzniknúť nejaká aktívna spolupráca medzi partnermi, že sa navzájom stretávajú, vymieňajú si skúsenosti. Tabuľka číslo 10 alebo časť číslo 10 monitorovacie správy, komunikačné aktivity a povinná publicita, uviesť, ako došlo k naplneniu postupov pre zabezpečenie publicity projektu, čiže sem môžete vložiť, čo sa týka publicity, odkazy na webovú vašu stránku na publicitu, k tomuto vám bližšie povie kolegyňa, ktorá bude k publicite mať zvlášť prezentáciu. Tabuľka číslo 11, zmeny v projekte. Tu nás sa uvádzajú teda prípadné vzniknuté zmeny v projekte a príčiny ich vzniku za dané monitorovacie obdobie. A partner je povinný tu na potom následne, ak vznikla nejaká zmena, postupovať podľa MIPu časť číslo 8, zmeny v projekte. Ak nie sú zmeny v projekte, uvidíte tu na N/A v tejto časti. Tabuľka číslo 12, identifikované problémy, rizika a ďalšie informácie v súvislosti s realizáciou projektu. Čiže ak vám vznikli nejaké problémy, rizika, že nestihnete dokončiť projekt včas, všetko to tu popíšete, aby sme teda mali jasný a presný obraz o tom, že ako postupujete na daných aktivitách. A keď sa vám niečo nedarí, tak nám popíšete, že sa vám nepodarilo ukončiť alebo zrealizovať aktivitu, ale môžete tam poprípade dopísať, že kedy bude uskutočnená daná aktivita alebo naplnená. Tabuľka číslo 13a, verejné obstarávanie pre partnerov zo Slovenskej republiky, čiže tu napíšete verejné obstarávanie, názov zákazky, metóda podľa limitu. Tam je na všetko rolovník a potom stručný popis, či bola uzavretá zmluva alebo len objednávka vystavená na danú zákazku. A tieto monitorovacie obdobia sa tu uvádzajú kumulatívne, teda za celý projekt. Tabuľka číslo 13b, to sú verejné zákazky pre partnerov v Českej republiky. Tam takisto sa doplňajú všetky verejné obstarávania súvisiace s realizáciou projektu. V tabuľke číslo 14 príjmy projektu vyplňate iba pri záverečnom monitorovacom období. Ak ste teda dosiahli nejaké príjmy na projekte, že vyberáte, dajme tomu napríklad nejaké vstupné za účasť, tak tieto príjmy tu popíšete. Je to pre nás ako pre riadiaci orgán také, že projekt je na dobrej ceste, že je životaschopný a že proste, aby ste si vedeli pokryť nejaké náklady, že projekt funguje. Zoznam príloh uvádzate, teda aké prílohy predkladáte k monitorovacej správe, čiže môže to ísť fotodokumentácia, prezenčné listiny, nejaké čestné prehlásenia, nejaký stavebný denník, teda všetko, čo budete predkladať k monitorovacej správe. Tabuľka číslo 16 je čestné vyhlásenie a tu je veľmi dôležité čestné vyhlásenie, ktoré teda ako štatutár udávate, že dokumenty vložené do ITMS sa zhodujú s originálmi dokumentov, ktoré sú vedené v účtovníctve partnera. Čiže všetky teda prehlasujete ako štatutárny zástupca, že všetky doklady, ktoré k nám predkladáte na kontrolu, sú zhodné s originálmi, ktoré sú archivované u vás, čo si vieme teda skontrolovať a overiť finančnou kontrolou na mieste počas realizácie projektu. Čiže postup, teraz by sme si prešli k predkladaniu výdavkov na prvostupňovú kontrolu, čiže na Slovensku prvostupňovú kontrolu vykonáva u slovenských partnerov, teda Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky a u českých partnerov Centrum pre regionálny rozvoj Českej republiky. Hlavný partner alebo partneri projektu predkladajú teda výdavky na kontrolu v termínoch, ktoré sú uvedené v harmonograme monitorovania predkladania výdavkov, teda ako sme si hovorili iba elektronicky prostredníctvom ITMS 21+.
postup k vyplneniu teda zoznamu deklarovaných výdavkov, finančných prostriedkov, nárokovaných finančných prostriedkov, zoznamu deklarovaných výdavkov a žiadosti o platbu je zverejnený na stránke programu v časti ITMS. Je zverejnený od včera, takže už by ste si ho tam teda mali nájsť. Kontrola z pohľadu teda nás je ukončená odoslaním správy z kontroly do vašej e-schránky alebo odoslaním osvedčení o spôsobilých výdaju projektu. To patrí teda pre českých partnerov. Výsledkom kontroly môže byť ZDV, ak teda bol bez nedostatkov, tak je schválený v plnej výške bez teda nedostatkov, v plnej výške v takej, ako ste ho predkladali, alebo ZDV schválený v zníženej sume z dôvodu, teda že národný kontrolór identifikoval nejaké nedostatky alebo neúplnú dokumentáciu. Vtedy sa vám zasiela návrh správy do e-schránky, na ktorú sa vyjadrujete a následne buď doložíte nejaké vysvetlenie alebo nejaké doklady a následne sa vám vystavuje správa z kontroly. Všeobecné pravidlá predkladania výdavkov. Výdavky, teda všetky výdavky, ktoré predkladáte, musia byť v súlade s MIP-mi. MIP 3, oprávnenosť výdavkov a zdokladované v súlade s MIP 7, implementácia projektu, ktorý je od dneska platný a zverejnený na našej stránke programu. Doklady k nárokovaným výdavkom sa nahrávajú v systéme ITMS 21+, ako prílohy k jednotlivým účtovným dokladom. V prípade, že doklad o platbe odkazuje na niekoľko výdavkov, príslušné platby musia byť označené tak, aby to kontrolórom umožňovalo rýchlu a jednoduchú identifikáciu. Napríklad vysvetľujúci list k faktúre by mal obsahovať referenčné číslo týkajúce sa platby a tak ďalej. Národný kontrolór môže odmietnúť doplnenie, ak je doručené po stanovenom termíne. Čiže národný kontrolór, ak vám ZDV vám dá na doplnenie, aby ste doplnili nejaké chýbajúce doklady, údaje a vy to nestihnete do dátumu, ktorý vám teda stanovil na doplnenie, tak národný kontrolór môže toto doplnenie už odmietnúť a môže medzi tým vystaviť správu z kontroly. A respektíve, ak viete, že nestihnete doplnenie daného ZDV, ktoré teda národný kontrolór žiadal, tak vám odporúčam, aby ste si e-mailom nejak dohodli s národným kontrolórom predĺženie termínu na doplnenie daných dokumentov k ZDV. Spravidla to je teda tých 7 kalendárnych dní, ale môže byť tá lehota kratšia alebo dlhšia. Teraz by sme si prešli na dokladovanie výdavkov po kapitolách, ktoré teda budete predkladať v rámci ZDV. Čiže prvá kapitola číslo 1 je príprava projektu. Tu nám môžu byť výdavky deklarované na preplatené iba v prvom zozname deklarovaných výdavkov. Ak teda si ich neuplatníte v prvom ZDV, nebudú inak refundované a táto kapitola rozpočtová bude považovaná za vyčerpanú. A taktiež, ak si ich teda opomeniete nárokovať a náhodou si spomeniete, že by ste si ich chceli presunúť niekde do inej rozpočtovej kapitoly, tak tieto ušetrené teda rozpočtové prostriedky z tejto rozpočtovej kapitoly sa nedajú už ďalej presúvať. Príprava projektu môže byť realizovaná dvomi metódami. Je to jednorazová platba, čiže k tomuto partner projektu alebo hlavný partner neprekladá v ZDV žiadne doklady, ale musíte si v ZDV vytvoriť, musíte si v ITMS 21 vytvoriť interný účtovný doklad v žiadanej výške. Čiže si tam musíte zadať sumu a k tomuto internému dokladu nepredkladáte žiadne výdavky, alebo potom, ak máte reálne vykazovanie, tak predkladáte doklady ako pri rozpočtovej kapitole číslo 4, čiže ak máte nejaké náklady s obstaraním projektovej dokumentácie, tak verejné obstarávanie, nejaká zmluva, objednávka, faktúra za projektovú dokumentáciu, bankový výpis, môže to byť aj teda tá samotná projektová dokumentácia ako výstup z fakturácie. A vznik výdavku samozrejme tu nám musí byť pred dátumu predloženia žiadosti o NFP. Uhradený môže byť aj po
Po tomto dátume ale musí vzniknúť pred dátumom predloženia žiadosti o NFP. Kapitola číslo 2. Náklady na zamestnancov. Tu nám máme teda 3 také metódy, ktoré už teda máte zvolené. Ak máte zvolenú paušálnu sadzbu, tak k tomuto si zasa vytvárate interný účtovný doklad k ZDV v žiadanej výške, ktorú si teda musíte sami vypočítať, pretože ITMS automaticky nevyráta vámi požadovanú sumu. V tejto paušálnej sadzbe teda nepredkladáte žiadne zasa účtovné doklady, ale v rámci výkonu finančnej kontroly na mieste musí partner projektu alebo hlavný partner predložiť doklady, ktoré preukážu existenciu uzatvorených pracovnoprávnych vzťahov teda so vašimi zamestnancami a ktorí sa teda samozrejme musia podieľať na realizácii aktivít projektu. Podmienkou poskytnutia teda tejto paušálnej sadzby je existencia oprávnených priamych výdavkov, keďže je uvedená paušálna sadzba vypočítaná z týchto priamych oprávnených výdavkov. Ďalej tu máme jednotkové náklady, tzv. Unit cost. Čiže tu predkladáte k prvému ZDV, v rámci ktorého si žiadate o preplatenie personálnych nákladov, dokument, ktorý preukazuje uzavretie pracovnoprávneho vzťahu teda s daným zamestnancom, ktorého mzdu žiadate refundovať a prikladáte samozrejme jeho pracovný výkaz za monitorovacie obdobie. Pracovný výkaz je už zverejnený na našej stránke, je to príloha číslo 3. Je to odporúčaný vzor pracovného výkazu, ktorý teda vám odporúčame ako riadiaci orgán použiť. V prípade použitia mesačnej sadzby nie je potrebné predkladať ani pracovný výkaz k ZDV, avšak zmonitorovanie na úrovni partnera musí byť zrejmé, že zamestnanci vykonávali pracovné činnosti na projekte. Čiže tu nepredkladáme pracovný výkaz, ale v monitorovacej správe by ste mali národnému kontrolórovi uviesť, že daný zamestnanec za to dané obdobie vykonával činnosti alebo daní zamestnanci. Čiže na akých aktivitách. Čiže toto všetko by malo byť teda popísané v monitorovacej správe, príslušnej monitorovacej správe. Ďalej tu je hodinová sadzba stanovená metodou výpočtu 1720. Tu tiež predkladáte pri ZDV, v ktorom si žiadate refundovať mzdu daného zamestnanca alebo daných zamestnancov. Predkladáte pracovný výkaz a uzatvorenie pracovnoprávneho vzťahu. A taktiež táto metóda 1720, tu už máte vypočítanú hodinovú sadzbu, čiže na základe pracovného výkazu, koľko teda daný zamestnanec za dané obdobie, za daný mesiac odpracoval hodín, tak to vynásobíte stanovenou teda hodinovou sadzbou, ktorú máte zazmluvnenú a uvedenú v ITMS. Kapitola číslo 3, cestovné náklady a náklady na ubytovanie. Toto je taká novinka oproti minulému obdobiu. Tieto cestovné náklady sa viažú iba na zamestnancov z rozpočtovej kapitoly číslo 2, náklady na zamestnancov. Uplatňujú sa iba zjednodušeným vykazovaním, a to na základe paušálnej sadzby vo výške 7% z oprávnených nákladov na zamestnancov, čiže reálne sa nedajú vykazovať iba touto paušálnou sadzbou. Týmto dokladom nám do ITMS nepredkladáte v tejto kapitole nám v ITMS nepredkladáte žiadne účtovné doklady, avšak v ITMS 21 plus si musíte zasa vytvoriť interný účtovný doklad a taktiež si vypočítať teda žiadanú sadzbu z rozpočtovej kapitoly číslo 2. ITMS, systém ITMS nám automaticky nevyrátáva tieto sadzby. Čiže tým, že nám nepredkladáte žiadne teda účtovné doklady k tomuto, k tejto kapitole, k týmto výdavkom, tak je nutné, aby ste nám v príslušnej monitorovacej správe popísali informáciu o vykonaných služobných cestách, ktoré ste teda uskutočnili za dané monitorovacie obdobie. A v rámci teda výkonu finančnej kontroly na mieste by ste nám mali predložiť teda nejaké doklady, ktoré preukážu existenciu cestovných výdavkov viažúcich sa k realizácii projektu, čiže nejaký cestovný príkaz, že ste vystavili alebo zamestnancovi na uskutočnenie pracovnej cesty. Čiže to si vieme všetko overiť na finančnej kontrole na mieste.
Ďalšia kapitola číslo 4, náklady na externé odborné znalosti a služby. Teda táto sa rieši, ak nemáte zvolený 40% paušál, tak táto kapitola sa rieši reálnym teda vykazovaním, kde nám teda predkladáte zmluvu, faktúru, pracovný výkaz, ak službu dodáva nejaká špecifická osoba, je tam dohodnutý počet hodín, doklad o úhrade, čiže bankový výpis, dodanie alebo prevzatie výstupu, ak je to relevantné, čiže ak vám dodajú nejaké brožúry, potom výstupy, dokumentácia z verejného obstarávania, ak už nebola predložená skôr, tak sa predkladá k daným teda dokladom. A potom je tam ďalšia dokumentácia, ako napríklad fotodokumentácia, ktorá preukazuje uskutočnenie akcie, konferencie, semináru, veľtrhu a výstavy a dodržanie pravidel informovania, prezenčné listiny podpísané účastníkmi akcie, na ktorej je uvedené logo Európskeho programu a operačného programu, teda nášho operačného programu, názov programu, dátum a miesto konania akcie. V prípade poskytnutia občerstvenia na danej akcii partner projektu je oprávnený predložiť vyúčtovanie občerstvenia len za účastníkov skutočne prítomných na akcii, v zmysle teda prezenčnej listiny, ktorú nám tiež predložíte, alebo za účastníkov, ktorí záväzne potvrdili svoju účasť na akcii. Potom môže byť predložená doplnková dokumentácia nahrádzajúca prezenčnú listinu v prípade nejakých hromadných kultúrnych akcií, tak sú to pozvánky, plagáty, fotodokumentácia, videonahrávky z takéto hromadnej akcie bez poskytnutého občerstvenia. Ďalej to môže byť zápisnica z výberového konania školiteľov, prípadne inzerát, výzva na výberové konanie, pozvánka, prieskum trhu. V prípade, ak si v tejto kapitole nárokujete výdavky, ktoré boli realizované prostredníctvom in-house výdavkov, doklad preukazujúci, teda potvrdzujúci, že cena je tvorená bez zisku na úrovni nákladov, a v prípade ubytovania účastníkov akcie faktúra musí byť doložená menným zoznamom ubytovaných hostí s rozpisom dní a rozpisom služieb, ktoré im boli teda poskytnuté. V prípade stravovacích služieb musí byť na faktúre alebo dodacom liste uvedený rozpis stravovacích položiek, množstvo, jednotková cena a celková cena, počet stravovaných osôb a teda počet dní. V tejto rozpočtovej kapitole pri obstarávaní týchto tovarov a služieb od dodávateľov ste povinní postupovať v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní v platnom znení a v súlade s ďalšími postupmi uvedenými na stránke programu, kde je zverejnená príručka pre proces verejného obstarávania. Tu nám predkladáte na kontrolu spolu sa ZDV výdavky do 50 000 eur, čiže spravíte prieskum trhu v zmysle teda príručky procesu VO a tieto výdavky nám predkladáte spolu s týmto verejným obstarávaním. A do 5 000 eur môžete zadávať priamo zadávateľovi alebo dodávateľovi vaše objednávky s tým, že nám tieto doklady na kontrolu nepredkladáte, avšak na vyzvanie národného kontrolóra tieto doklady musíte predložiť. Rozpočtová kapitola číslo 5, náklady na vybavenie, taktiež to je reálnym vykazovaním, ak teda nemáte použitý 40% paušál, dokladáte do systému ITMS zmluvu, respektíve objednávku, doklad o prevzati, dodaní tovaru, zaradenie do evidencie, faktúra, doklad o úhrade, bankový výpis, ak máte odpisy, spôsob výpočtu odpisov, odpisový plán, účtovný zápis o zaúčtovaní odpisov, dokumentácia z verejného obstarávania, ak teda už nebola predtým predložená. Rozpočtová kapitola číslo 6, náklady na infraštruktúru a stavebné práce. V tejto rozpočtovej kapitole teda si môžete uplatniť iba výdavky, ktoré súvisia s kúpou pozemku, budovy, alebo stavbou, alebo rekonštrukciou. Tu nám predkladáte na kontrolu zmluvu, respektíve objednávku, doklad o prevzatí, odovzdaní, zaradenie do evidencie, faktúru, doklad o úhrade, bankový výpis, fotodokumentáciu pri hmotných investíciách, vzorky databáz, software a podobne pri nehmotných investíciách, dokumentácia z verejného obstarávania, ak už nebola predložená na kontrolu verejného obstarávania,
K stavebným faktúram je dôležité, aby ste nám k faktúre doložili aj krycí list čerpania, zisťovací protokol a súpis vykonaných prác aj v elektronickej editovateľnej forme. Ďalej si zvykneme vyžiadať odovzdanie a prevzatie staveniska, dodávateľovi fotodokumentácie aktuálneho stavu od začiatku stavebných prác až po ukončenie stavby. Pri odpisoch nám zasielate na kontrolu spôsob výpočtu odpisov, odpisový plán, účtovný zápis o zaúčtovaní odpisov. Toto všetko nám kladáte elektronicky do ITMS. Ďalej je tu rozpočtová kapitola číslo 7, kancelárske administratívne náklady. Tá je fakticky taká istá ako v minulom programovom období. K týmto účtovným dokladom, teda k týmto výdavkom nám neprekladáte žiadne účtovné doklady na kontrolu, ale v ITMS, v systéme ITMS zasa musíte vytvoriť interný účtovný doklad v žiadanej sume, čiže si vyrátate percenta z rozpočtovej kapitoly číslo 2, nakoľko systém teda to automaticky neprerátáva. Overenie do rozpočtovej kapitoly spočíva v overení oprávnenosti personálnych výdavkov. Ďalej je tu kapitola, teda posledná kapitola číslo 8, ostatné výdavky mimo výdavkov na zamestnancov. Zasa tu nám nepredkladá partner projektu alebo hlavný partner žiadne účtovné doklady, ale v systéme ITMS si musíte vytvoriť interný účtovný doklad v žiadanej sume. A v rámci finančnej kontroly na mieste však musí partner projektu predložiť doklady a fyzicky preukázať dodanie a užívanie tovarov a služieb súvisiacich s realizáciou aktivít projektu. A teda podmienkou poskytnutia tejto uvedenej paušálnej sadzby je existencia oprávnených personálnych výdavkov, keďže sa uvedená paušálna sadzba počíta z týchto personálnych výdavkov, teda z rozpočtovej kapitoly číslo 2. Ďalej tu máme kontrolu na mieste, čiže riadiaci orgán alebo národný kontrolór má nárok alebo možnosť vykonať kontrolu na mieste realizácie projektu, teda v akejkoľvek fáze, počas alebo po skončení realizácie projektu. O kontrole na mieste je partner informovaný spravidla e-mailom, čiže vám zašleme oznámenie o výkone finančnej kontroly na mieste, čiže budete o tom upovedomení. Predmetom kontroly na mieste teda môžu byť teda všetky skutočnosti, ktoré súvisia s implementáciou projektu a ktoré teda ste nám oznámili v monitorovacích správach, splnenie podmienok vyplývajúcich zo zmluvy o NFP a teda z výdavky, ktoré nám predkladáte na kontrolu prostredníctvom ITMS. A teda môžeme skontrolovať skutočné dodanie tovarov, poskytnutie služieb alebo vykonanie teda stavebných prác, kontrola súladu, realizácie aktivít projektu so zmluvou o NFP, kontrola, či partner projektu predkladá správne informácie ohľadom fyzického pokroku realizácie projektu a kontrola, či v účtovnom systéme partner projektu eviduje všetky svoje účtovné doklady v analytickej evidencii pre projekt s výnimkou výdavkov nárokovaných formou zjednodušeného vykazovania výdavkov a súlad účtovných dokladov predložených na riadiaci orgán s účtovnými dokladmi archivovanými u prijímateľa a taktiež na kontrole na mieste si skontrolujeme dodržiavanie pravidel publicity. Účtovníctvo a archivácia dokumentov. Dôležité viesť adekvátne a transparentné účtovníctvo. Účtovníctvo pre projekt musíte viesť oddelené, čiže musíte mať oddelenú analytickú evidenciu účtovníctva. Subjekty, ktoré sú povinné viesť podvojné účtovníctvo, tak si vytvoria teda túto analytické dokladovanie a subjekty, ktoré účtujú v sústave jednoduchého účtovníctva, predkladajú relevantné účtovné knihy so slovným a číselným označením projektu v účtovných zápisoch. Čo sa týka účtovania paušálu, tak paušálne výdavky taktiež odporúčame účtovať na analytických účtoch pre projekt pre prípade ďalších kontrol. Ale nie je to povinnosť, je to len odporúčanie riadiaceho orgánu.